Liptovské divadlo tanca so sídlom v Liptovskom Hrádku je slobodná umelecká platforma, ktorá poskytuje možnosť divadelnej praxe študentom slovenských konzervatórií. V súčasnej sezóne 2018 sa do repertoáru divadla dostáva tanečná inscenácia s názvom Rozprávky z autorskej dielne Williama Greffingera, Radoslava Pivovarčiho a Petra Dedinského. Jednodejstvová inscenácia pre deti aj dospelých v sebe zahŕňa tri rozprávky o zakliatom princovi, o statočnom krajčírikovi a o začarovanom lese. Prípravy na premiéru rozprávok práve vrcholia. Zakreslám vám umolať tento popísaný papier, a to na dobu 100 rokov. Tento rok sme sa rozhodli urobiť rozprávky pre malých aj veľkých podľa Nedbalovho klasického baletu Z pohádky do pohádky. Pre mňa tento projekt príde veľmi zaujímavý z pohľadu hlavne edukatívneho. Tak som prijal túto ponuku hlavne z pohľadu, že je to veľmi dobrý priestor pre študentov zažiť predtým, ako pôjdu do reálneho prostredia, kde sa budú musieť živiť tancom a divadlom, aby pocítili, čo je to vlastne ako keby reálna práca v tomto obore. Moja úloha v tejto inscenácii s názvom Rozprávky je vytvoriť choreografiu. Sú tu veľmi šikovní tanečníci, ktorí pristupujú veľmi zodpovedne k svojmu budúcemu zamestnaniu. Atmosféra je super, preto som tu. Hej, že keď tu človek nechcel byť, tak tu nie je. Našou ambíciou bolo vytvoriť takú papierovú scenografiu. Čiže papier je to spojivko aj vizuálne v tej scenografii. A ten papier nás inšpiroval aj vlastne k tej základnej premise, že celá tá rozprávka začína skladníkom, ktorý vykonáva nejakú rutínu prácu v továrni na papier. Do toho prichádzajú deti a z toho papiera potom vytvárajú rozprávkový svet. Inscenácia Rozprávky je opäť niečím nová. My sa snažíme každý rok priniesť ešte nejaký iný atribút toho Liptovského divadla tanca. Tvorba takejto inscenácie je mimoriadne náročná. Je veľmi potrebné mať pri sebe ľudí, ktorí vytvoria spoločne jeden krásny celok a každý svojím spôsobom k tomu prispeje. A vidím, že keď sa dajú dokopy dobré projekty s dobrou víziou, tak to určite donesie dobrý výsledok. Už z reakcie obecenstva vidieť, že premiéra inscenácie Rozprávky v naštudovaní Liptovského divadla tanca sa naozaj vydarila. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.